Nazdar diváci, vítam vás pri novom videu a opäť je to zo série otvárania pokémonských balíčkov. Áno, správne ako číta z popisku videa. A dnes som si pre vás pripravil takúto halloweenskú špeciálnu edíciu Trick or Trade. Sú to boostry, ktoré obsahujú len 3 karty v balení, ale môžeme tam nájsť holo Pikachu alebo holo Gengar, alebo napríklad holo Mimikyu, a tieto 3 karty si dneska dúfam, že vytiahneme. Keď nám padnú tieto 3 karty, tak budem velice, ale že velice spokojný. No a my nebudeme zdržiavať a rovno sa vrhneme na tieto krásne boostriky. Pozrite sa, koľko ich je, 35 v balení. Ako som hovoril, obsahujú jeden balík, obsahuje len 3 karty. Tak rovno sa vrhneme na náš prvý balíček. Myslíte, že v prvom balíčku bude hneď Pikachu? No ja dúfam, že áno. Tak máme tu prvý balíček. Máme tu prvý balíček a máme tam Hondo. A nie je tu Gengar holo, pozrite na to. Prvá naša chase karta hneď v prvom balíčku. Hneď v prvom balíčku máme našu kartu, ktorú som chcel. Super, takže Gengara už máme. Dáme si ho bokom. Tak tu. No a už len Pikachu a Mimikyu by bol fajn. Keby som všetkých otvoril hneď v prvých balíčkach, ďalej ani nemusím otvárať. Tak. Umbreon a Darkrai holo. Dobre, v tomto balíčku nebol ani Pikachu, ani Mimikyu, ale my sa vrhneme na ďalší balíček, lebo nás čakajú ešte dosť balíčku nás čaká. Šup. Sinicha holo. To nechceli. No ale ideme ďalej. Ideme ďalej, lebo ja verím, že aj ten Pikachu sa tu niekde skrýva. Ogerpon. Ako ste si mohli všimnúť, tieto karty z tohto balíčku majú takýto značík, čo značí tú halloweenskú edíciu. No a poďme ďalej. Pikachu stále čaká niekde v balíčku na nás. Munkidori holo. Ďalej. Tento nás tak až nepotešil. Nás poteší hlavne karta Pikachu. A tu je Pezan DPT. Nič, ďalej. Balíčky sa nám pomaličky míňajú a stále tu nie je žiadny Pikachu. Hop, že by tu okidoki. Tady je len okidoki, tak to nič. Poďme ďalej. A tady sa skrýva Gastly. A je tu krasavec. Je tu náš krasavec, náš krásny Pikachu. Pikachu a tento značík pri ňom. Super, takže máme aj Pikachu, Gengara a ešte Mimikyu a je to komplet. Ešte Mimikyu a máme komplet Hunter, Ultermane. To nie, to sme nechceli. Máme už Gastlyho, Huntera aj Gengara. A je tady, takže vyťahli sme si všetky naše karty, ktoré sme chceli. Všetky karty, ktoré sme chceli, máme. A teraz nás už len môžu potešiť ďalšie balíčky. Čo nám padne naviac. Tieto 3 karty, ktoré sme tak túžili, tieto nám už padli. A máme tu opäť ďalšieho Gengara. A viete čo? Viete čo ja spravím? Tohto Gengara, a keď nám padne ešte jeden Pikachu, tak ak napíšete nejaký pekný komentár k videu, tak ja ti ho pošlem. Ja vyberiem jedného z vás z komentárov a vám pošlem. Takto spravím, áno, presne takto spravím. Aby ste mali aj niečo vy z toho, čo sledujete. Darkrai holo. Alebo môžem vybrať viacej tých holokariet, napíš, o ktoré by si mal záujem. Napíšte do komentáru a ja jedného z vás vyberiem
Ciniča. Jedného z vás vyberiem a karty mu pošlem. To je, si myslím, dobrý deal. Ogerpon. Ďalej. Munkidori. Takto. Ďalší balíček Trick or Treat, kde sa skrýva Fezandipiti. Ďalší balíkus. Takto. Šup. Okidoki. Toto je pekná karta. Okidoki. A ideme rovno na ďalší balíkos. Šup. Gastly. A máme tu ďalšieho Pikachu, takže ten ide tiež do pošty jednému z vás, ktorý dá pekný komentár k tomuto videu a môže získať Pikachuho, Gengara. A ešte stále nekončíme, takže môže sa vám to nabaliť. Hunter Fluttermane. Môže sa vám to nabaliť a získať toho viac. Mimikyu, takže by aj Mimikyu šiel do pošty. Pôjde aj tento krásny holo Mimikyu. Takže už máme 3 karty, ktoré rozdáme vám. Stačí napísať jednoduchý komentárik. A opäť ďalší Gengar. Gengar holo. Pekný ten dizajn majú tie karty. Pekný dizajn majú. Tak to je rovno ďalší balíkos. A máme tu Darkrai holo. Opäť ďalší balík. Ciniča holo. Takže by sme ešte... A tak máme aj Mimikyu, aj Pikachu, aj Gengara, takže máme úkol splnený. Ogerpon. Ale keď vyťahneme ešte jedného, tak vyberieme 2 výhercov z komentárov. Munkidori. Ďalší balík. Tam je Fezandipiti. Koľko ešte nám ostáva balíkov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ja by som to spravil tak, že 5 balíkov odložíme. A týchto 5 balíkov pošlem tiež jednému z vás, ktorý napíše pekný komentár. Tak to spravíme. Takže otvoríme si ešte tieto 4, takže máme ich 9. Ešte tieto 4. 5 balíkov si môže tiež niekto doma otvoriť. A opäť Mimikyu holo. Krásne karty sú to. Do zbierky sa úplne že hodia. Okidoki. Poďme ešte jeden Pikachu. Ešte jedného Pikachu. Gastly. Privolal som si ho. Máme ho tady. Pikachu, tak a posledný balíček tejto otváračky. Hunter Fluttermane holo. Dobre, ale ako sme si vraveli, tak jeden komentár vyberiem, ktorému pošlem týchto 5 boostrikov Trick or Treat. Môžete si doma otvoriť, vyskúšať, či tam potiahnete nejako Pikachuho, Gengara alebo Mimikyuho. Ďalší komentár, ktorý napíšete pod video, vyberiem a pošlem mu tieto 3 karty, tieto 3 holo karty, Mimikyu, Pikachu a Gengar. Takže máte sa na čo tešiť, ja sa teším na vaše komentáre. A to bolo z dnešného videjka všetko. Tak verím, že sa ti video páčilo, zanechaj tam like, odber a nejaký pekný komentár a ako som ti vravel, vyberiem jedného z vás a on pošle mu tieto veci. No a my sa vidíme pri ďalšom videu, takže maj sa zatiaľ pekne a ja sa s tebou lúčim. Čau, čau.